Takže čo, máme na Tresko a dneska to bude nové video z Robloxu a zahráme si hru Where's the Baby, takže kde je dieťa. Som tu aj s mojím kamarádom. Ahojte ľudia, ja vás vítam v tomto videu. A tu je Filip. Účel tejto hry je, že ja som otec, Filip je dieťa a ja ho musím ochrániť, lebo Filip sa snaží zomrieť, ale ja nechcem, aby zomrel, lebo ho mám veľmi rád. On je teplý, takže chce zomrieť. Nechcem teplý. On sa bude pokúšať zjesť nejaké hovadiny alebo sa upiesť, ja mu to musím zabrániť v tom. Takže zoberiem túto chňapačku a idem pre ňoho. A Dorici, alebo... Poďme. Kámo, to bude určite nabehraný, ne? Pustí ma, no tak som prehral. On zapol nahrávanie neskoro, takže som sa nemohol ani rozbehnúť. Aha, mne to rozbilo. Poď sem. Kámo, ja nevyskočím schody. Dobre, teraz som dieťa ja a idem sa zabiť. Á, nie. Za chvíľku sa ti to aj tak rozbije. Môžeš, ale potom vyhrám. Tak to určite. Yes. Čo to rozbilo? Rýchlo. Nie, kde je kuchyňa? Potrebujem nás vidličku. Alebo toto urobím. Kámo, jak sa to... Ne. Ne. No to ako nefunguje. Dobre, super. Jak ťa mám zobrať? Neviem. A čo ide s tým nožikom robiť? Nič. Tak? Ne, neber mi to. Moje to je. Ideš sa utopiť? Nie, nejdem. Ale ďakujem za plán. Pôjdem to asi urobiť. Ne, žiadny plán. Idem sa utopiť. Yes. Ko? Ahoj. Čau. Jak ťa mám chytiť? Zomieram. A som úplne zelený. Som čierny. Yes, vín. O nie, ja som otec. Dobre, tak poď sem, ty zmrt malý. Zoberám si tu ovocie, aby som ťa potom mohol s tým nakrmiť. Kdeže si ty, černoško? Nie, on sa určite topí v bazéne. Tu je ten zasral malý. Poď sem. Od tohoto. Môžeš to aj sám otvoriť. Tak. Tak, podaj mi. Kde si? Nie, no to je teda dobré. O nie, ty si vo vode. Nie, ja vôbec nie som Doriti! Prečo som táto? Autizm. Zdrám. Povieš mi, kde si je? Ty si kúpeš v bazéne určite. No, hej. Nie, tam nie sú. Určite za tebou zavrel dvere. Ty nie si tak inteligentný. Alebo som. Utopiť sa v bazéne, to je nuda. Ne, topím sa, tati, pomôž mi. Nepomôžem. Pomávam. Top sa v autičku. What? Bro, what are you talking about, man? Ja som zabugnul. Easy win. Ne. GG. Kámo, ja driftujem v autičku. Tu sa dá proste driftovať v autičku. GG, ja budem otec a teraz ťa ochránim. No to určite. Rýchlo zoberiem toto. Tu je ešte toto. Dobre, tak sem ťa nepustím. Hej, super, ja ťa mám za sebou autíčko. No, dobre. Alebo, no ja som to vedel. Počkaj, ja ti chcem ukázať jednu parádu. Dobre, ukáž. Postav mi auto. Beyblade. Čo by s tým? No dobre, tak sa idem pritopiť. Nie, dobre, tu máš. Ja rád varím. Doriť! Tam, keby sa to rozbije, ja ti hovorím. Či toto? Dorici, ty si žltý teraz. Počkaj, ja ťa hneď ošetrím. To neskúšaj. Teraz si mňou nič neurobíš. Budem čierny. GG. Dajem si také pravidlo, že sa nemôžeme utopiť v bazéne. No dobre. Môžeme teraz ťažké. No ale mám plán, lebo som niečo našiel, keď som ťa hľadal. Ale ja budem furt, ja nemám svoj trúbe. Nie! Sem nepôjdeme. Prečo nie? Ja chcem hrať s hračkami. Hovno sa budeš hrať. Si myslíš, že? Nie! Nepí to! Kámo, kde je to? Lepidlo. Tak, ahoj. Ne. No, kašľať to. Ne, to sa nedá jesť. Dorite, mám už málo času. Áno. Nie, ja viem kde. Ja to nestihnem. Čo? A kde si bol? Ja som v tej vente. To si robil strašnú, ale strašnú chybu. Čau.
Hej, prečo to robíš? Nie. Opovaj sa, ty černoško. Nevieš, čo teraz robím. Ne! Ja vypijem lepidlo. Sa nedá vypiť lepidlo, to je škoda. Nie! Abo ja som sa seknutý v tej vente. Yes. Kamo, prečo to proste nefunguje tá venta? Proste Roblox. A to bude vín. Ty si tu zasran. A vyhral som. Čau. Nie. Nechytíš ma. Nie! To kde som sa dostal? Ja som na streche. Nie. Áno, už som dole. Ne. Áno. Nebudeš jesť veci. Povedal. Ja som zase na streche. Čo? Čo to dopoznalo? Čo? Nie. Yes. Nie. Ideš do prdele. Ja nemám benzín. Prečo máme v skrini bombu? To je hasiaci prístroj. And you failed. Zase som na streche, ďakujem. To nestíham asi. Ja som tam papal klince. Čo? A to ma nezabilo, ja som mi to ubral polovicu životov. Som otec. Poď sem! Čo skúšaš? Ne, ja som na streche. Jak sa otvárajú garážové dvere? Normálne na ne klikneš. Nefunguje to. Hej, idem rozbiť. Nefunguje. Yes, mám to. Ja tam nevyskočím. Nevyskočím na ten komín. Tak. Počkaj, mne tu niečo ubralo. Tak ja som na tej ako. Čo? Nemá šancu. Mne uberá komín. Nie. Ktorý ja som to stratil? A tu je to. Nie! Ja som tam chcel odísť autom. Takže ľudia, toto bude z dnešného videa všetko. Ak chcete ďalšie videá, tak dajte like a odber. Áno, ľudia, komentár nejaký pekný. Čus. Čus.